A tam padá akože dosť ľudí, lebo každý ste obyčajného bota. Takže jeden. Ionix, potom môžem hrať s vami, uvidíme Ionix. Nepadaj tak ďaleko, nepadaj tak, dúfam, že tam doletíš. Kámo, keď ma teraz bola, zás by bola dopada. Keď ma teraz predbehne, môžem sakramenským dúfam. Nie, ja som zás buildy. Prečo? Aha, buildy. Kámo, za... Dobre, lagla mi hra. Došiel som u bota. A laguje mi hra. Výborne. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Čau chlapci. Chcel sa to spraviť, ja mám len 40 HPčko. My s ním dočkaj, čo sa zabijem, čo sa zabijem. Nehovorím. Opa, kapánek vysoká. Idem pomôcť. Dočkaj, však tu mám bota, som vedavý, či skočí ke mne. Hej, bot, tu som dole, ty tancuje. Na toho bota sa vôbec nedá spoláhnuť, som zistil. A však on vie aj onej, healovať, ne? Asi hej. To by mal vedieť. Kámo, tak troška som neodhadol tú skalu, ja som myslel, že bude menšia. Jeden lock? Ja nemám nič. Ja nemám absolútne žiadny kvier. Á, čestka, fajn. Ale jak som mi špinavo vypúkol bota na tej stanici, to sa mi až nenormálne, že ľúbilo. Je libo šildy, chlapci. Lufix, máš šildy? Mám. Áno, máš. A, 8 a 20. Let's go, ideme škrivať. Počkaj, tu je kver. Ďakujem. Dobre, kde ideme? Čo máme ďalej? Tu bude ďalšej hre, ten charakter. A teraz by som chcel... Samozrejme ísť najprv nakúpiť. Ešte aspoň jeden juice. No som dám ísť iného, mám akurát ten jeden juice. OK. Ryan je súkromník, ten ide sám, nevadí. Ryan, víš, ak si naposledy dopadol, keď sme spolu hrali a súkromničil si? Tam sa strýla hentým smerom, jak Ryan. Kámo, nájdem obyčajnú brokovnicu, aj tá obyčajná brokovnica má len 4 náboje. Pekné! Sa mi lovilo. Kámo! Kámo, koľko šestiek je tu, podívaj sa na to. Tak ale vyskočíš tam. Aha, hej. Idem lútiť. Tak ale to ešte dobre, že máme tak blbé miesto, že sa nedostaneš hore od táto. Tafra. Kde ste tam vyšli? Haló, pomoc? To nevidím, tam tá je.
Dočkaj, že by som to skúsil. Kámo, toľko čestiek, čo je tu. Fajn, toto sa bude hodiť. Aj tu vidím voľačo. Nie, díky, to nemáme zapotrebí. Nábojov. To možno vlastne malo nábojov, to nie je dobré. Ale to by malo stačiť, počkaj, ešte jen vidím čestku. Ej, čo robíš mi čestku, čo robíš? Banana! Ne. Tam volá, čo vidím. Kamu, ale že koľko je tu lútu, hej? Na vlak, až ho stihneme. Môžeme. Až ho stihneme. Asi nie, no. Pôjde ďalší, ešte že krúži kol dokola. Čo sa dnes robilo? Haha, kamarád, ja som bol v robote dneska. Ja som tam makal. Vozili sme celý deň konáre, jak blbnú. Blbý. A je tu kára, môžeme ísť. Raj, ne frajer. Mníšek, čau. Víš čo, ešte len lútime. Au. Momentálne ešte len lútime. Ty 8G-čka mi daj, ty malé. Ja môžem ty 8G-čka. Kamaráde. Lufik, si tu? Ó, má autíčko. Ej, čo robíš? To je náš bot. To je náš bot, čo robíš? Ešte dobré, že neumre. A tam sa fajčí, dejteš. Haló, proposím šoféra, aby sa vrátil do kabíny. Mníšek, tak jo, ja viem, že som si zvedal tebi. No, Mníšek, kamo, to tu som ešte nebol. To dúfam aj ja. Neschovávaj sa. Haló? No tak ja som pekne predeli, keď tu začnete stávať. Pomalinky. Nepadnú dole. A to mám už, ale na boj sa zajdu, díky. Máme tu voľačo zaujímavé, čo by sa mi hodilo?
Aha, vláčik. Ešte sme ho aj predbehli. Šipam, padam, padam, padam. Ryan súkromník, zas ide sám a nech ho dajú dole. Tomu sa povie, že karma je zdarma. Ideme do bunkra? Fajn. Počúvam, a ti okrylená mucha, ťahaj dole. Netrafím od tohoto. Vidíš, Ryan, na čo sa ponáhľaš? Au, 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 není dobre, není dobre, není dobre. Tu je volade. Bacha, tu je, dal si ho dole? Nie, nie. Lebo motá sa tu. Á, toto sa mi hodí, díky. Kde je? Tu dnu možno. Počkaj, ja sa musím hilnúť, lebo ma dal. A dobre ma dal. Zdrhol, ušol preč, volade. Kde je tu najbližší rebut? Je to volade blízko rebut? Neviem. Lebo určite pôjde tam. Keď je blízko rebut, pôjde tam. Ja tady co sa ten šmet tady to minule dostal? Kámo, hral som s jedným chalanom a on nás tuto bol a ja som bol s chalanom dole, ne? A nevedeli sme ani za boho odkiaľ nás fajtia a potom sme zbadali, že oto a to za toho boha sme nevedeli, že oné. Kade sa sem dostal, teraz som padal, že polohanej. A kde ste chlapci? Ja hrávam len Zero Buildy. Len Zero Buildy hrávam. Lebo ja neviem stavať. Ani ma to nikdy neťahalo, že stavať. Písam ti vačku, ten oný bude tu v lode. Tuto ideme pozrieť sem. Tam pojdeme tuto. Nechce niekto kapustu? Našiel som kapustu. Nemôžem. Som full, takže kapusta nebude. Aj. Fajn. Som full. Haló, počujete ma? Jep. Komu počujeme ťa? A mne neišiel mikrofón. To sme všetci pochopili, keď si bol ticho. My sme koľko dlho nehrali, ty kokos? No, dlho sme spolu nehrali.
Ámo, to ti vôbec nepomôže. Prečo mám taký pocit, že to bolo až moc ľahké? Fajn. A čo si mal s mikrofónom, Ryan? Ja neviem, ja som ho mal úplne vypnutý. No pekne. A ja som ho nevedel zapnúť, ja som stále hovoril, že... A stále som to ako... Proste nastavoval, že či ma nebudete počuť a vôbec. Aha. A nejak sa mi to podarilo. Táto si... Chalani, hentam. A to si nastavoval na počítači, alebo... hre? Na hre, hre. Na hre? No. No kde ste, že tu som vás videl. Nešiel bol s kopcom? Neviem. Ale na betón, tuto letie volode, na betón. Neviem, či nešiel hore na ostrov. Haló, je tu niekto? Počkaj, lajna ide. Je lajna. Zóna. Ja ti máš tu dům, Vitiku. Kde je? Kámo, toto bolo pekné. To bolo pekné, veľmi pekné. Idú sem ďalší potom. Mečka, ja sa vyhýlujem. Tam to hore je. Je dole, ide dole, išiel. Hej, hej, tu je dole. A tam je. Poslal 35. Tak ja môžem stavať vlastne. Haha! Pekne! Vymením si... Inak ide zóna. SMGčko si chcem vymeniť a toto chcem. Ja je zóna. No, zóna. A safra. Kde tu je launchpad? Kde je? Tu bol hore. No tak asi... Tak není. Musíme ísť pešo. Ale mám pocit, že je už aj po nás. Ale nie. Ale počkaj, kámo, pozdáva, tak ja ako... Je asi po nás. Teraz bude dávať po piatich asi. No ja už mám len jednu lekárničku. Nie, toto! No. Takže je to v ťahu. Ja spomňal, skúsim to ako tak. Kámo. Vlastne to aj tak. Kámo, zasraná, ale nemohol som mu chytiť. No, skús ešte zdrhnúť. Nie. Už si mohol. Poď. Ale nehal si tam Lupixovú kartu, Ryan. Ale to nevadí. Á, dobre. Tak to som asi robil chybu. V aute baj. V aute! Kámo, tu vážne sa s tebou vezol. Kúkajte si tu, prosím vás. Poslední dvaja sú proti tebe. Vidím ich. No, jeden je tu. A tu je... Vietali. Ja spomne. Á, nevadí, dobrá hra. Nevadí, ale druhé miesto.
Dobrá hra, dobrá hra. A, počkaj, slečna, počkaj. Mám to. A mám to splnenú, wow. Fajn. Chlapci, mám jetpack, ste ti volali do jetpack? Ja už mám. Ryan, ste jetpack? Nie. Á, sakra. Volal som s tým chodí. Však... ja to napokyn som ho zebral, že ho budete sieť. A tu je ďalší jetpack. Chalani, potom keď nájdete štít kapitána Amerika, požičajte mi ho potom. Dobre? Áno. Nebojte sa, vrátim vám ho naspak. Ja potrebujem len na quest, kvôli questu. Mám to? Ne, vydrž, prosím. Výborné. A zase tam máme buildy. Kurňa, aj som to nepredstavil. Chalani, našiel som auto, idem splniť quest, za chvíľu sa pridám k vám, jo? OK. Hehehehe, ja odfalkoval som vlastného bota, to sa neomrzí. No ja to si mám očiť ten zvuk, že BUM. Okej. Takže ešte za 200 a mám to spravené. Fúňujem sa hovistel. Jaký mám level? Jaký? 100. 9. Dobre, čo steš? Fajn, idem za vami. Mám to spravené. Lupik, si ma... Kde si odkal? Kde ma ti bráda? Odkal si zebral Voicechanger? To je priamo tam? Škoda, že tu neni motorka, tá diera, ten je krásne. Je aj voice mode. Motorka, na čo ti je motorka? Tu je typek. Kde? Tu je. Kde je jeden budovacery? No dobre, z vody mu dávať do huby. Čo robíš? Wow, že si pekne ďaleko letel. Kritická hladina. Čau, Mietkar, momentálne hráme trio.
Kámo, zás voda. Tak nenávidím vodu, lebo tam nemým strieľať. Ide na most. Dal si ho? Hej, hej. Jekne. Tam sú ďalší, predu. Ve vode, ve vode. Zostav. Zostav. Dole. Dobre, dáme hej, ešte jeden by tu mal byť. To boli traja. Rybičky, ty nechcem. Díky Mníšek, že si to bol. Díky, díky. A užívaj večer. A zatiaľ do školy. Jú. Potešivá správa. Chlapci, Lajna nám ide. Pomietkár, ne... Nedávaj mi invite teraz. Pomoc, lebo sú tu modrona. Ja je proč. Kámo, prečo to ja neľúbim stavať? Crack? Ten pri tebe crack? On má ten štít. Á, on má ten štít? Tak to chcem. Hej, hej. Tak ale, hej, čo je? Crack? Kámo, kde je? Pekne. To kávnišek. Iba ten posledný je. Díky. Dobre. Tu máš ten štít a bakas. Aha, díky. Aha, ja chcete niekto blokovnicu. Nie. Nie, tu nie. Kde je ten štip? Tu. A čo ho dám? Potom ti ho dám. Ja ho nechcem. Nechceš ho? Nie, nie. Fajn, potrebujem, aby ma 4 razy do toho štítu trafili. Lufix, to nebude fungovať, keď ma trafíš aj ty. Skús ma trafiť do toho štítu. Skús ma trafiť do toho štítu. Nie, nejde to. Aha, ešte do briefing, počkaj, ten mám. Ešte do briefing mám. Search supply drop, hľadajte drop, chlapci. Vadno ma je. Drop nám sem padá, ja musím spraviť ešte do briefing. Idem tam.
On sa strieľa. Ustrážim ti ho, hej. Je na tej strelby, chcem sa strieľať. Je to nuda. Kámo, to mi nehovor, že nevyskočí na meter a pol vysoký oný. Ježiš, čo to má tak štve. Oni sú tak ďaleko. OK, to máme spravené. Dobre, díky chlapci. Ja som došiel na koniec zábavy. Kde si? Prečo musíte byť na kopci všetci? Kde sa tam mám dostať? Toto možné je! Tom, a na čo sa pýtaš? Hada moja vec, koľko už to bude mať, ne? Sem, došli tu chlapci, tuto. Wow. Aha, tak som počula aj na koniec zabavy. Jo, ale ja som spravil voľné quest. Fajn. A čo chcem ešte? Nemôžem, ale toto môžem. Ja sa neohradzujem, či využívaš všetky, alebo čo robíš na iných. A jasné, že ich využívam. Kebyže ich nevyužívam, tak ich toľko nemám. Teraz si zeber, že by som išiel herný kanál s reakciami, no jak by to vypadalo. Preca nie každý ti pozerá herný obsah. Voda to pozerá reakcie, voda to pozerá herný obsah. Tak som to rozdelil na dve. A nemýšľať sa mi to na jednom, preto som to skúšal míšať do jedného a vypadalo to strašne. Takto mám jeden na reakcie a jeden mám na hry. Čo je toto? Čo som zebral? Tu sú tie steny. Jaj? Ja dočkaj, my hráme build. No. Buildy. Musíme dať zero buildy po tomto. Som to zabudol predstaviť. Na ktorom pozeráš reakcie? Na onom. Abacus Random. Tam pozerám reakcie. To je môj reakčný kanál. Ale dneska mala mi z reakcie, ale nebola ako mi nevydal čas. A prečo sme tu? Stavajú sa hore. Kde? Odkopme to. Oni majú jetpacky podľa mňa. Odkopal som to. Jaj, tuto! Komu toto, ale toto je jaká špinavo, že to takto z vrchu. Ja ho mohol požiť, to týpek. Majú jetpacky. Áno, sláda.
50 minus. Kde je, nevidím ťa. 53 ma, ten čo hodí je má málo. Ale. Nestávaj, nepomôže ti to. Ja tam idem za ním. Ja ho nenechám ujsť. Tá, to je Lufix. Ďaleko je. Ten čo lieta je nok? Bacha, zóna. Ide na tento kopec. Ačička, ja to... A tu sú... Píci. Pozor, sú tu max. Minus 37, minus 37. Sú tu traja. 37, 74, 111. Idem, počkaj. Kámo, čiže ja nedobehnem? Tam to ide. Oni majú auto, to je konec. Auto? Utekujúč. Bacha ide, sprava, hore. Tam sa rezujú. Tu je jeden. No. Hehehehe, mucha lítajúca. Dočkaj, dočkaj si. Na. Medelo, no mi ďakujem. Au, to bolelo. Huhu, dostal. Nechceš tento medailon? Ale zoberám si ho. Fajn. Ja nemám heal. Počkaj, musím sa healnúť, idem sa schovať za strom. Ťa už asi nerebootneme, že? Kto tu není s náma? Ryan. Tuto je možno, ale to je ďaleko. Kde ide, hore? Mám voľaké bandáže, ale veľký sa mi hodí vácej. Pekne. Hej, kámo. Ešte dvaja proti vám. I budú tu dole, volade. No na betón, že budú tu. Nemám shield, takže to bude divné. Nemáš tam shield? Baba. Á, dori ti, to som nestiel. Á, tu sú dole. Jeden nok. Ok. Jo.
Paráda. Pekné. Bolo by. Pekná hra. Alebo ne? Nie, to je len na ten plamen. Jedna by mala byť tuto dole. Výborné. Jedna slepá ulica aj tu nájdem. Nie ste moc, lebo nemám nič. Ja stále chcem proste voľačo zničiť a ja idem strieľať do toho. Pekne, stalo sa. Dobre, to je jedna. Au! Odkal! Ty šmej, od krpta. Dobre, Ryan, je to na tebe. Nie som tu. Pokúsim sa vlastne to spraviť. Počkaj. Ty nás zabil. Ideme lobby, hej? To oni tam čakali na neho potom. Nie, no, dajte ready up, ready up. Jaj. Kde mi to ukazovalo? Kde tam bolo? Volado mi tu beha, není si to ty Ryan? Bot. Jaj. Ešte jednu čestku potrebujem, ešte jednu čestku. A, čakaj. Čestu. Je. Je. Tak kamo, tak buď som slepý, alebo nevidím. Ode mňa je týpek. Ja hľadám čestku teraz ešte jednu. Kámo, Lufix, ty si sa mrzol?
Aj, hára, idem tam. Tak ale nie jedna čestka, však tu mi svítia, nemôžem mu nájsť. Lufix, haló. Ty kokso, vážne, kde je? Tu bola schovaná! No fajn, mám to spravené. OK, eliminuje oponente Sovereign shotgun, to čo je? To je jaká Sovereign shotgun? To nie je Sovereign, nie, nie. Shotguna. Gatekeeper shotguna. Lufix, čo si zamrzol? A toto je kravina, toto ja nelúbim takéto veci. Shotguna. No, fajn, to máme. Lufix, ideš? Haló? Lufix? Abaka zvolal Luffy? Tam sú dole. Ryan. Kde? Dole na moste, tam som ich videl. Hen sú. A tam? Tak nech sa ma bojal, lebo teraz som sa... Čo je? Mi to laglo. Dočka, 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 nechaj mi, ja musím dať dvoch dole. Dobrá. Hej, chlapci. Ale nemajú už moc. Aha. Dať tebu. Keď sa prebíja tá brnkovnica, tak pol hodiny. No, za to neľúbim si môcť hrať. Áno, Lufix, vyhrali sme. Že Lufix, mníšek, sorry. A Lufix, si bol kde? Ja hneď som tu. Dobre. Akurát som aj prišiel. Pekné. Lufix, ty si bol kde? Má tam cápka. Bacha, ešte jeden. Kde sú? Kde? A tam. A toto čo je za zbraň? Kámoľ, ja mám len pištol. Ja si musím voľa pojmu zbraň zobrať. Tak. Vyžral som ti to, zorač. Nevadí, nevadí. Čo sa Bacha, zhora chalani, zhora.
Ježišmarí. Som už tu. Jep. A to je zbil. Dobre, jeden det. Tam je ešte, tam sú ďalší. Kámo, lež ja k vám dobehnem. Musím si dať lekárničku. Fú, ja som to dlho nehral. Pekne. Nože, čože? Som vyhľúvaný, môžeme pokračovať. Čo robíš? Tam sú tri kamene. Aby to mal mať kompanieros, ne? Máme voľako. A dnes. Let's go. Ideme štrilať. Ste vyleteli obidvaja. To nikto není. Haló? Hoši? Haló? Sú tu hoši. Nejak vybehli obi dvaja z toho auta. Pozor, ne, rád by som zostal na tom aute. Kde ideme? Nevím. Verte. Čo ja vím? Aj sem. Tam, kde sa strieľa, doľava iba. Doľava, doľava, doľava. Tam sú vpredu. Pred nama. Dostal extrémne moc. Ale! Kurník! A nie to splniť, ježiš. Au! Všetci poďme, úplne všetci. Ty kokso. Dalo sa mi stavať. Lobby. Či ready? Kámoša, to je očúvaj tie levely, že 234, 240. Dajte ready, ideme hneď ready. Dajte. To shotguna, čo potrebujem, ale... Si si len september a už ľudia si dávajú stromčeky. Áno? To kde? Tak ten striker. Dobre.
Kto by chcel, tu je oné, War Machine, autotureta. Abakas? No. Ty si pamätáš tú dieru, keď som tam spadol, asi pred 6 mesiacmi, alebo keby to bolo. Jako ešte raz, čo si pamätám, bol ako ti vypadal? Tá diera, keď som spadol s tou motorkou. Jajajajaj, no to bolo. Chcete tieto SMGčka niekto? Dobre, nie. Ja mám SMGčka, ja som našiel. Ja tiež mám. Ja idem pre tento oný airdrop. Máte šilty, lebo našiel som šampáňu. Nemám, nemám. Tak poď sem. Ryan, ty máš šilty? Áno. Dobre, ty máš, Lufix nemá. A Lufix má robotu teraz. Fajn, quest splnený. Váže? Idem ti pomôcť, tu som hneď. Nemusíš. Aha, dobra. Vybavené. Máš ten oné shield, Lufix? Hej, mám. Ale sú tu dvaja, sú tu dvaja. Kde? Pri mne. Idem. Jeden net. Aj tu je pri mne. Tak už není. Vy kde ich nachádzate? A posledný. Je tu, to. Dead. Vybavené. Chudák utekal. Vybavené. Ja si idem zagambliť. Štolka. Čestka. Náboje. Vedľa nábojov. Chlapci, tu je Captain America. Čo si hovoril? A tam sú hore. Či toto je ešte v hre? Čo? Na tom moste sú. Že už to vymazali z hry. Ja dúfam, že nie som pravdu. Nasral som ich, bacha. Oni utekajú. Iba deti utekajú. Čiže ja som utekal, ale... A tu sú nado mňou. Nie, ja som spadol asi. Dobre. Net, jeden. Neprvíjaj sa teraz, prosím ťa. Počkaj, počkaj, počkaj. Tomáš, miničko! Fú, dobra. Bacha, ešte jeden. A to je bot. Nice. Ešte aj za nám asi, ideme tam, či? Ja už by som tú brokovnicu mohol aj vymeniť. Môžeme. A tam sú, vidím.
Tam sa pohybujú. Označ, označ, označ. Hej! Tento oný mi furt, ja čo, ty si tu až, kde mi tá ona ukazuje? To som ja. Ja, že kde mi tá tureta ukazuje stále? Aj tam dole sú, aj tam dole. Pri vode. A idem po týchto. Ja idem po tých pri vode. Kde sú, ja ich nevidím. Aj bože, ja som sem nemal. Jeden krek? Ešte jeden je tam, dávaj bacha. Pekná spolupráca. Ryan, si v cajku? Kde si? Ja, ty si tu není, kde máš kartu? Som ju zobral. Tu je reboot, volode. Ďalší level. Ďakujem. Pohode. Hej! Nemáš klaxon? Ryan, hýbaj do zóny. Idem. Daj. Idem naopak. Máš šildy? Mám. Tam padá droben, tam bola to bude na hlavu. Dole. Dole, tam sú. A tam dole. Tam dole sú. Tam, ja som označil. Ne, dúfam, že nepadnem. A čo by ne? Dočkaj! Netancuj, môžeš. Bacha, uteká. Uteká preč. Zálda, vybuchli. Dobre. Ešte žije. Aj? Ja idem preč. Takto. Aaaa! Flak to traf! Knock? Jeden knock, jeden tamto je one. Proste partizinka, čau. Za nami. A tam, ja ho dokončím ešte. Tu je, za nami sú. Máte one. Raja sú za nami. A viem, ja vidím. Dobre, krek. Bacha. Ešte aj tam. Dobre, dead. Hasky! Jako to je všetko pekné, ale mne by sa zdešlo toto.
Daj si miníčka potom. Mám šildu, nemusíš mi dávať. Mám to oné, šampáňu! Už to miniem a toto vymeníme za toto. Ale víš, čo som si teraz všimol, že tu není? No. To taktické AR-ko. A zaujímavé auto. Aj tu je. Ja ušiel. Šmejt, sralko. Sralko normálne, ušiel. Au! Ja som deda si. Kde si? Tam je hore, volade. Tu je, tu je. Tam to je. Prečo ušiel až tak ďaleko? Neviem, neviem. Potrebujem rýchlo metky. Ja mám oné bandáže, steš? No. Ďakujem. Krek? Je krek. Je všetko pekné. Aj za nám vlasu. Zdrhal zase. Trebujem sa tam dostať. No ja zase zdrhol. Tak ale čo on normálne oddialuje neoddialiteľné. Dočkaj, nakoniec volade stretneme a tam one. Dostaneme. No on bude na benzínke podľa mňa. Ryan si pohode? Áno, idem za vám hneď. Ryan má auto, aha. No tam je na benzínke. Nebaj. To som asi trošku moc prehnal. Trochu si preletel, hej. Dobre to bolo. Tam je dole. Tam je. Auto, auto, auto. No to je on. Pamujte. No ja zase ušiel. Ježiš, to jaký stralo. Au! Ne. Čo bolo? Tu on hač, ty one. Jaj, tak to si prehnal, na moje auto nikto... Búch, strojova nebude. To prehnal. Pozri, v aute je frajer, ale aby vystúpil, to nie. Učekol, jak vždy. Motá sa tu, volade. Keď ho chytím. A víš, že ideme po ňom? Hej. Je tu niekde medailon. Hej, hej tu. Už no, to je on. Aha. A tam je zase zobral iné. Tam je meste, ale... Pôjde oné. A nevadí, kašlo na ňo, nebeme ho nájsť, to je úplne zbytečné. Ale bá, budeme. A ako chceš naháňať bez auta? Tu je Tesla, no, no to auto. Alebo čo to je? On ho zobral, sa mi zdá. Ja nie, tam je. Počkaj, počkaj, ale ja potrebujem toto. Daj. Dobre, môžeš. Taxi! Taxi! Okay. Bacha, padajú. Odvolákal. Dole? Lebo jeden. A tam mu čekal ešte. Zase zdrhá. Kámo, toto už podľa mňa bude osobné. Toto už nebude žera. Toto už je osobné. Nie, zase. Tak pán nie je znova na aute, to je. Batem, čo sa bojíš? Ešte zlikvidujem naše auto. No čo stále uteká, čo sa bojí? Tam je na kopci, pozor. Aj,
išiel dole, vystúpil. No, tak znova nastúpil aj. To je šmejt. Sralo. On má podľa mňa ten headset, čo ťa zabije, keď skápeš. Však minimálne. A vybuchne. No, pekne. No, konečne, a teraz to... Tak ja zeberem auto a vy ste dole. Nice. Ja som povedal, nikto mi na moje auto... Nikto mi na auto šáhať nebude, ne? Nechce niekto toto, ja to nechcem, no. Ja som si to zobral. Ale počkaj, ja si musím dať lekárničku. Do zóny zoba. No a došiel som o lekárničku, fajn. Negrcať. Kámo, tento moment ma vážne sere, ale že vážne. Ja mám pocit, no, že to nebude také ľahké. Teraz tu auto nebude. Kámo, my skapeme na zónu, prisám ti vačku. Som dead. Pôjdeš trošku? Dám. Ja skapem tiež. Kokso, ja toto kašlem. Som Už vás nestihnem resnúť. Nevadí. A medkit! Let's go. Ja možno prežijem. Poď, ideš proti 7, daže bať. No. Veríme ti, my ti veríme. No, tak to bol rýchle. Dobre. Dobre chalani, ja budem končiť už.